tomto videu si vysvetlíme mŕtvý ťah, či už s kettlebellom, alebo to môžete vykonávať aj s jednoručkou. Čiže postavenie cca na šírku ramien, chodidlá sú pekne rovno, to znamená, že druhý prst na nohe sa pozerá rovno, tak aby som uchopil úplne zem, opora bola palec, maliček a päta, tak prsty na nohách zdvihnem, rozšírim čo najviac tú nohu a uchopím tú zem. Teraz ako som nastavený, tak kettlebell si dám medzi nohy, si chytím na stred a teraz ten pohyb, to si ukážeme z boku, začína tak, že trošku povolím kolena, hej, nie som na vystretých kolenách, trošku povolím kolena, kolena zostanú už v tomto uhle a teraz už len ťahám zadok dozadu a zadok je ten driver, čo nás dostáva do tohto predklonu, hej. Čiže mierne pokrčím kolena a zadok ťahám dozadu ku stene a nejdem do pokrčených kolien. Čiže ešte raz, zadok ťahám dozadu. Tak ako som povedal, driver je pánva, nie chrbát, čiže nechcem ísť tuto, hej, ale pekne rovný chrbát, respektíve pozícia chrbta sa nemení a vyslovene celé to ide len cez pánvu. Na čo si ďalej dávam pozor je to, aby som nekrčil nohy, aby mi nešli dopredu. A ďalšia vec je tá, že kettlebell nám nesmeruje tuto pred seba, ale ťahám ho medzi päty, aby bol čo najbližšie k ťažisku. Čiže idem hore a ten kettlebell ako keby tlačím dozadu, respektíve mu pomáham medzi členky a vrátim naspäť.